Tak sme v Londýne, cestou sme sa stihli tak 50 krát pohádať, už som si Laďke zahrať Happy Birthday na klavíri. Yeah. Teda Londýn, čekujú. Jaký tam mám kút a čekujú tu vzadu, jaký je tam McLaren, krásny bol. Takže som sa rozhodol točiť vlogy trošička aj ja. Povedal som si, že keď môžu točiť vlogy maminy, ktoré sú 16 rokov na materskej, tak prečo by som nemohol točiť vlogy aj ja. Hej, viem, že mám trošička taký rozlietanejší život, viem, že viem veľa vecí poukazovať zo sveta, možno aj preto som sa rozhodol točiť vlogy takto denné, uvidíme ako mi to pôjde, no neviem či zrovna denné alebo týždne, uvidíme. Boli sme sa práve ubytovať, no a ukážeme vám Londýn takto z nášho pohľadu. Neviem, jak som to chcel sformulovať, jak som to mal v hlave sformulovať. Dobre, nachádzame sa v Londýne, ako som už spomenul, no a ideme si ho trošička obzrieť, je to taký narodeninový darček tuto pre moju mladú. Aké máš pocity z tohoto vlačka? Výborné, nádherné, ešte si ma naschal len 30 krát. Ale to nemôžeš použiť, lebo to som sa zaseklo. Takže ešte raz. Ukážeme si Londýn teda tými našimi očami. Pôjdeme aj po tých takých tých najviac basic veciach, ako sú tu napríklad Big Ben. No a máme tam vyhliadnuté aj nejaké také špeci veci, ktoré sme my na internete napríklad našli väčšinou iba na TikToku alebo na nejakých fotkách. Ja som to našla. Vláda našla. Je to jej výlet, tak som ju nehal realizovať sa. Jednou z tých takých najčastejších white ass girl turistických destinácií je Nothing Hill s týmito krásnymi farebnými domčekmi, ale musím uznať, že toto vyzerá super. Hej, Vlaďke sa toto určite tiež páči, lebo sa tu obzerá po každom jednom domčeku. Takže môžeme ísť ďalej. Od tých farebných domčekov sme sa presunuli na nejaký Portobello Market. No a je to taká dlhá ulica a vyzerá to ako na rinku v Trnave v septembri. Tu ešte kúpiť nejaké haraburdy a také srandičky. A už ideme nakúpovať, už to vidím. Dobre, na chvíľku sa mi z toho stál aj solo výlet, pretože ako sme sa ubytovali na ubytku, tak som si neprečítal poriadne inštrukcie, teda nepozeral poriadne video. No a mal som tam jeden kľúčik nehať. A potom došiel ďalší na to ubytko, lebo je to bytový dom, kde viac tých bytov. No a nemal sa ako dostať dnu, tak som letel pol hodinku peši. Takisto to vychádzalo aj metrom, že by som sa takisto dostal. Tak som preferoval prechádzku a odnesol som mu naspäť kľúčik. Tak zaujímavo prší, neviem, či to bude vidieť na videu. Hej, svieti slnko, hore nič a krásne prší. Dúfam, že to iba neštia vtáky nejaké alebo čo. Odchodol som. Čekuj ten bike. Normálne som odpadol. Čo mekať? Autobus, väža. Môžeme ísť domov, ne? Ešte len začíname. Večer sme si dali ešte prechádzku cez Trafalgarské námestie, no a išli sme na ubytko, lebo sme už boli totálne vypnutí. Asi tu má vypadnúť fotka, takto. Počkaj. Fuj. Teraz som sa tam vysral a ty tam pcháš ruky. Ukážeš? To je celkom fajn. Aj. Môžeš byť. Tu serem jak prdzím jak lion. A tu už mi išlo, takže to nič. Tu sme si môž sráť. Tu som vysral zase nejakú monštru. To je ono. Môže byť fotobudka.
Za mňa 10 z 10. Výborne. Kde si? Sme v double deckeri, v autobuse v tradičnom, v londýnskom a ideme práve do jedného vojenského múzea. Ja som sa rozhodol, že ty budeš rozprávať na videa a ja budem iba ten pekný. Ale to mi nevychádza. To mi nevychádza. No a tu sa z výletu pre Vlaďku stal výlet pre mňa, pretože sme išli do jedného vojenského múzea. Bolo to tam pekne po poschodiach rozdelené od prvej svetovej vojny až cez druhú svetovú vojnu, cez holokaust až po nejakú modernú éru, moderné stíhačky. Najviac som si užil asi pochodovanie po zákopoch, bolo to tam fakt prepracované. A odporúčam všetkým vojenským nadšencom sa v tomto múzeu aspoň raz zastaviť, keď budete v Londýne. Z múzea sme nasadli na autobus, no a išli sme sa pozrieť na jeden zaujímavý bizár Londýna. No veď posúďte sami. Strašný bizár, no kúkaj. Idem akože dole na tieto vecka. Ideš na vecko proste a ty to ideš do kaviárne. Tak to vyzeralo kedysi. Teraz tam máš takto kaviarničku. To je bomba. Niečie sranie inšpiruje niekoho vytvoriť chutku. Ste tu na hajzli, tak to si niekto sa 100 rokov, 200 rokov, 300 rokov dozadu vyšťal do pisuáru a tu typek teraz robí chutbu. Dobrý úvod. Po múzeu a kaviarni už sme nemali nejaký konkrétny plán na tento deň, no tak sme sa zastavili v obrovskom Lego obchode, kde sme prebudili naše detské ja a vyhrali sme sa do sytosti. Samozrejme je to Lego obchod v Londýne, takže tam prevládala prevaha londýnskych vecí, ako sú double decker alebo tematika Harryho Pottera. Rozhodli sme sa, že si ideme aj vyrobiť takúto postavičku, jedno budem ja a jedno bude moja mladá. Takže zatiaľ to vyzerá takto, ale mladá ešte nie je finálna, pretože má tmavé vlasy, hľadáme nejaké hnedé. Toto chcem na Vianoce, takže kto máte najvyššie love, môžete ma potešiť. Išli sme s mladou na pivo, lebo sme potrebovali už vyrovnať hladinu alkoholu v krvi. Aj sme našli takýto celkom pekný Frank. Vyzerá to fajn. Takže sme zakotvili tu. No a večerné potulky Londýnom sme zakončili v jednom obchodíku, ktorý patrí dizajnerskému dúu Lima a Mina, ak sa nemýlim. No a oni vytvárali všetky tie grafické prvky toho Harryho Pottera, ako boli napríklad noviny, alebo listy, alebo kadejaké tieto prkotinky. A Harry Potterom to tam fakt dýchalo, bolo to tam naozaj pekné, malo to tam takú príjemnú atmosféru, no a veľmi sme si to v tomto obchodíku užili. Dobré ráno, ďalší deň začíname v Národnej galérii, takže poďte sa s nami pozrieť na nejaké krásne obrázky. Moc mi to nebude hovoriť, ale nevadí, aspoň sa pozerám po obrázkoch. No a galériu sme si taktiež užili, avšak viac ako na obrazy, ja som sa pozeral skôr na architektúru tejto budovy. Vysoké stropy, krásne schodiska, no a nemôžem vynechať spomenutie tejto krásnej kopuly. Hlavným bangrom tejto galérie je tento obraz slnečníc od Van Gogha, no a to je vlastne jeden jediný obraz, ktorý som z celej galérie poznal. Pozeraj tú mozaikovú podlahu tu. Sledať roboty. Ale to nejde približovať, keď to mám takto. Niekde na nejakom videu videl. Počkám, takto zo širokáču. Pecka. Paráde to tu vyzerá. Si hore. Bola bomba. Čo by to bolo za návštevu Londýna, keby si nedám fish and chips. Takže idem prvýkrát vyskúšať rybu a hranolky. Teda. Ako hodnotíme fish and chips? Chodí to ako ryba s hranolkami. Presne to som od toho očakával. Je tak fajn. Ďalší smies, ktoré sme sa rozhodli navštíviť, je tento rozpadnutý kostol. Vyzerá to super. Hej, proste, že si takto v ruinách kostola. Hej, nad tebou nič obloha.
strechu tu nemá. Super. Si myslela, že ja som jej. Pozri, love mám, pináci. A? To si hneď zacítil. Tak tu veveričky behnú. Kedy sa dali aj krmiť, neviem, že či to ešte funguje. Myslím si, že to bolo tu v tomto parku. Tak to sa tu pasú. Alebo si tiež užíva kostolík. Pečlec. Veverička tiež takto. Kostolíku, teda v kostolíku sa napája. Teraz mi to opa. Som ti chcel povedať, že teraz mi to nebehne a proste princezna s princom ti sa behne. Taký photoshooting s robí princezna s princom. Bola pecka. Z kostolíka rýchla prechádzka okolo Tower of London a z ďalky sme si obzreli aj Tower Bridge. No a našou poslednou zastávkou Londýna bola návšteva prírodovedeckého múzea v tejto nádhernej budove. Ak ste fanúšikmi prírody, tak veľmi odporúčam tento výlet. Kadejaké vypreparované zvieratá, veľa popísané o zvieratách. Kto dával pozor, si mohol všimnúť aj takéto krásne detaily rastlín na strope. Taktiež aj v tomto múzeu som našiel jeden bizár a bolo to také, ja neviem, zašité oddelenie, kde si vedel nájsť kadejaké vypreparované hlavy alebo zaliate v nejakom slanom náleve alebo čo ja viem, čo to bolo. Už sme boli na konci výletu dosť unavení, tak sme si skôr užili vizuál celého múzea ako nejaké fakty. Večer nás vyplo a ráno sme ponáhľali na letisko. Na výlet aj z výletu sme leteli z letiska Poprad, takže sme si užili aj takýto krásny výhľad na naše slovenské Tatry. No a teda, tu som ja, ktorý robí voiceovery do tohoto videa 4 mesiace po výlete. Len toľko k tomu, ako sa mi darí točiť momentálne tie týždenné vlogy. Ale za chvíľočku ideme na ďalší výlet, takže kameru a vás zoberieme určite so sebou. Takže vítajte na mojom novom kanáli, tento budem používať skôr na také vlogy a veci zo života. No a bol by som veľmi rád, keď ma podporíš odberom, alebo lajkom, alebo čímkoľvek, nejakým komentárom, feedbackom, či pozitívnym, či negatívnym, čo zlepšiť. Na čom zamakať. No a vidíme sa pri ďalšom výlete. Nezabudajte, robte čo vás baví, ja točím videá z výletov. Takže čaute.